Dobrý deň, volám sa Mária Rusnáková a pracujem ako finančný expert. Čo nechceš, aby iní robili tebe, nerob ani ty im. Čo chceš, aby druhí robili tebe, rob aj ty im. Hlboká životná pravda. Riadím sa ňou v práci, v rodine, je základom dobrých vzťahov medzi priateľmi, kolegami, v rodine, ale aj celkom neznámymi ľuďmi. Prácu finančného sprostredkovateľa vykonávam 15 rokov. Mám bohaté skúsenosti s predajom finančných produktov a aj vedením ľudí. Zabezpečenie bývania patrí k základným ľudským potrebám. Pomáhame klientom nájsť vhodné financovanie ich nového bývania. Vypracovaním a porovnaním ponúk z jednotlivých bank klient ušetrí čas a získa aj úver šitý na mieru. Rozhodnutie, v ktorej banke podpísať úver, je na celý život. Preto sa so svojimi spolupracovníkmi snažíme urobiť maximum ich dôležitom životnom kroku. Naša práca nespočíva len v podpísaní úveru v banke. Poskytujeme klientom informácie, sprevádzame ich počas celej doby vybavovania úveru, následne poskytujeme servis. Klienti sa na nás môžu spoľahnúť počas celej doby splácania hypotekárneho úveru. Cieľom našej skupiny je vidieť spokojných klientov, mať s nimi dobré vzťahy, aby sa na nás obracali v prípade akýchkoľvek problémov v oblasti osobných financií.